Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool Combat. V tomto videu nás čaká level menom Pad v divokom lese B. Jačaním a sekaním k víťazstvu, ako skutočný barbar. Argumenty, základná syntax, príkaz if else, if reťazce cyklus while. Not a problem. Máme lepšiu výzbroj, ako sme mali v predchádzajúcom leveli, a to kvôli tomu, aby sme si ukázali aj hodnotu true pre menu ready. Takže najskôr si zistíme, či je pripravené to sekanie, pretože sekať nemôžeme hocikedy, môžeme sekať raz za 10 sekúnd. Takže zistíme si hodnotu tej premennej. Ak hodnota tej premennej ready bude true, tak budeme sekať, ale ešte predtým tú hodnotu povieme. Máme dobrú výzbroj, dobré brnenie, takže by sme to mali prežiť a až potom začneme sekať. Vidíme, že blok kódu, ktorý sa má vykonať, ak hodnota premennej ready je pravda, je odsadený o 4 medzery. Inak máme niečo povedať a opäť povieme hodnotu tej premennej. Môžeme to vyskúšať, odoslať. Takže na začiatku je tam chyba. Zabudli sme, že sme nehľadali nepriateľa, takže teraz nám píše, že premenná enemy neexistuje, ale metóda clear sa dá použiť aj bez tejto premennej, takže teraz by to už malo byť v poriadku. Takže ono tá premennej ready je true, tak sme použili clear. Teraz je hodnota premennej false, tak opakovanie to false hovoríme. Premenná sa zmenila na true, zaútočili sme. True bude opäť až o 10 sekúnd. Tak dlho trvá cooldown, alebo ako som to predložil, ukludnenie. Ešte raz by mala nadobudnúť tá hodnota premennej ready hodnotu true a končíme. Končím toto video, kde sme si ukázali tento raz už obidve hodnoty, ktoré môže nadobúdať premenná ready, a sú to hodnoty true alebo false. Aké hodnota premennej true, tedy sekáme, aké hodnota premennej ready false, tedy sa vykoná kód nasledujúci za else a vtedy len povieme hodnotu tej premennej ready.